Warning: this video contains a footage from a Maori sport organization, which blocked the original version of this video. So, dear Maori sport organization, if it only reason that you block my original video was that I show the truth not only to the Slovak people but to the whole world, here is a new video with the same footage, but now I show that you are the owner of the footage that I show in my video. So I hope that everything will be okay. Takže čaute ľudia, vítam vás pri tomto mimoriadnom videjku. Ako ste si všimli, už aj podľa názvu, týka sa to diskvalifikácie Petra Sagana v 4. etape cyklistických pretekov Tour de France 2017. V ten deň som bol zrovna v pobede v práci a nesledoval som to, ale čo som si po práci večer všimol, boli tie články a hlavne komentáre pod nimi. Väčšina médií, a nielen slovenských, ale aj svetových, celý incident vykreslovala ako, že Peťo je tyran, urobil to naschvál, že naschvál ho tam skopol, sotil a neviem čo. No mne to proste nedalo, na druhý deň ráno som si k tomu videu sadol a všimol som si zaujímavé veci, ktoré médiá a hlavne aj rozhodcovia, neviem, nechcem šíriť nejaké konšpirácie, ale podľa môjho názoru buď prehliadli, alebo prehliadli úmyselne. Ale poďme pekne po poriadku. Pustíme si samotný incident. No, tuto to na chvíľku pozastavím. A poďme tuto. Neviem ako väčšina z vás, či sledujete tieto výsledkové listiny, ale včerajšiu etapu, teda točím toto video štvrtok, 5.7., takže za to hovorím. Včerajšiu etapu vyhral Francúz Démare. Čirou náhodou je aj lídrom bodovacej súťaže. Zapamätajte si toto meno, Démare. Pretože neskôr, teda respektíve o chvíľu sa k nemu dostanem. No. Ale teraz sledujte. By sme to mali ostré. Tu máme Peťa. Tuto vedľa neho je Cavendish. A tuto máme nášho Francúza Démara. Hovorím, toho si zatiaľ nevšimajte, sledujte Peťa a Cavendisha. K tomu sa dostaneme o chvíľu. Čo sa vlastne stalo? O malú chvíľku to uvidíte. Skúsim si to tam posunúť. Väčšina médií si to asi nevšimlo, ale tuto v tomto mieste, tu máme Cavendisha, tento za týmto. Tu máme kanál. A čo sa stalo? Cavendish na ten kanál nabehol. Následne dostal balans, z ktorého odrazilo do Sagana, do zvodidiel a nasledoval pád. Všetko to budete pekne vidieť. Pustím vám to. Šup, vidíte? Jak sa šmykol. Následne narazil do Peťa. Pustíme si to ešte raz. Teraz. Vidíte? Môj názor na tento celý incident je taký. Cavendish, chápem, je to šport, kde sa bojuje o každý milimeter.
Vidíte, chcel sa predrať cez tú malú medzierku medzi Peťom a mantinelom, lenže to troška nedomyslel, nakoľko si tam nevšimol toho kanála, ale to už je jeho vec. No, a média asi možno zaujal tento frame, kde vidíte, že Cavendish padá a Peťo má ten lakeť vysunutý. Čiže ak to zoberieme z tohto pohľadu to fakt vyzerá, ako keby ho ten Peťo sotil, lenže keď si to pustíte spätne, milé médiá, ktoré šírite dezinformáciu a robíte z Peťa najväčšieho hulváta, tak ten Cavendish fakt nabehol na kanál, z toho kanála ho odrazilo do Peťa. Ešte raz. Šup, balans, dovidenia. No, to by bolo k Peťovi asi všetko, ale viac ma zaujal ten víťaz 4. etapy De Mar. Sledujte ho. Toto je náš hrdina. A čo spraví? Z tejto strany, poza tohto bieleho, sa šupne sem a sledujte, tohto červeného za ním skoro zopálil. Neviem, či tam nebol náhodou aj kontakt, ale sledujte to. Vidíte, ten červený dostal balans, skoro sa aj on strepal. Ledva to ustojí ten červený cyklista. Ja si myslím, že tam ten kontakt aj bol. Pozrieme si to spätne. Aha. Každopádne, tento jeho manéver zostal bez potrestania. Ale čuduj sa v svete, Peťo, ktorý je v tom nevinne, dostane... Dobre, pochopím. Časová penalizácia, odobratie bodov v etape. To by sa ešte dalo, ale vylúčenie za niečo, čo vlastne Peťo nespravil. A rozhodcovia si to nevšimli. Alebo to radšej ani nechcú vidieť. Ako ja osobne nemám rád konšpiračné teórie. Pretože vo veľa prípadoch šíria dezinformácie. A keď vlastne niekto má fakty, ktoré nie sú overené, potvrdené a začne ich šíriť vo veľkom, tak proste je to divné, ale proste nedá mi. Veľa ľudí, čo som si čítal komentáre na Facebooku a Instagrame, to tam písalo ako poplašné správy, teda domnievali sa, že to tak asi je. Ale keď sa logicky nad tým zamyslíme, Peťo Sagan 5 rokov po sebe vyhral bodovaciu súťaž, to znamená súťaž o zelený dres. 2-krát alebo 3-krát kvôli nemu menili pravidlá tejto bodovacej súťaže. A aj tak to vyhral. A pozrime sa, zoberme si to tak, Francúzi koľké roky už nemali čo i len celkového víťaza Tour de France. Alebo bodovacie súťaže. A pozrime sa. Francúz je momentálne lídrom bodovacej súťaže. A celé mi to, hovorím, ešte raz, nemám rád konšpirácie, ale môj pohľad je taký, že príde mi to celé, ako keby si tí Francúzi povedali, tak konečne po rokoch máme šancu, aby niekto vyhral nejaký dres. Najlepšie nás cyklista na domácom podujatí, tak prečo by sme túto situáciu nevyužili a nevylúčili, dovolím si tvrdiť, a aj to tak je, najlepšieho cyklistu planety. Ale tak, to už je iba môj skromný názor, každý nech si na to názor vytvorí sám. Chcel som hlavne iba poukázať na to, že vlastne to vylúčenie Peťa Sagana je neoprávnené.
Dobre, keď mu aj tie body strhli, dajme tomu, ale to vylúčenie je jednoznačne neoprávnené. A možno keby si tu tí komisári lepšie pozreli, tak mohlo to byť aj bez tých bodov. Len hovorím. Každý nech si utvorí obraz sám. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video ľúbilo, tak ho kľudne môžete zdieľať.